ešte pred začiatkom videa by som sa vám chcel ospravedlniť za to, že som zabudol nakalibrovať zvuk mojmu kamarátovi. Takže bol počuť tichšie. Ale teda ešte raz sa vám ospravedlním a poďme na to. Takže dneska to bude 99 The Forest. A ešte raz by som sa vám chcel ospravedlniť, že proste som zabudol nakalibrovať zvuk. Takže musíme sa takto rozprávať v čete. Ja takto vyzerám na Robloxe. No. Takže ideme sa pozrieť. Že ideme zachrániť prvého kida. Ten kid by mal byť niekde týmto smerom, kamo, ne, však nezomreme. Dobre. Zamri. Kamo, ne. Okay, nice. Takže ideme na to. Skidiak. Dobre, zobrali sme ho do saku. A môj kamarád ho zobral do saku a ja sa ešte otvorím čestku. Nice, toto je dobré. Good sack. Zemri. Ja potrebujem ten bunny food. Ideme do našej bejsky. Výborne, mám prvého kida. Teraz som si idem zobrať good sack. Teda Goodex. Zoberiem si Goodex. Do keľu! Reálne. Nie som moc dobrý v hraní na 99 The Forest, ale poďme na to. My nemáme skoro nič. Tak. Ide 19 approaching. No. Nevadí. To ešte skácam teda stromy. Pekne. Takže, počkaj, už je noc, no výborne. We're hungry, to nevadí. Kámo, nie. Chce nájsť. Ja som hladný. Mám stroj flashlight. Že sme v Chile. Čakaj, ja viem, ale on tu není. Dáme proste sem. A neviem, kde je teda brokolica. Ja mám teda strong flashlight, takže keby tu je dír, to nevadí, lebo máme strong flashlight. To je v pohode úplne. Takže ešte musíme teda ísť zachrániť. Musíme teda zachrániť ďalších kidov. Ó, nie. Ale poď už.
Zober teda rádio. Tomo, čo si? Open door. Dobre. Poď. To dáme. Oh, nice. Takže. Vlk je tu. Nie. Ja sa teda tu na bejske. Nie, poď už. Yes. Ja viem, mohol som to skôr dať do toho, ale nechce sa mi. Kamo, nie. Oni tu sú všade. Kamo, nie. Musím pozrieť, kde je druhý kit. Druhý kit je len tam tým smerom. Choďte dopreč. Do vás nemá rád. Kamo. Openeme si čestku. Hlavne brokolicu. Full kanister. Tak toto je dobré. Čo děláš? Full kanister musíme zobrať. Počkej. Dobre. S tým dopreč. Utekaj. Sprintuj! A nejde brokolica, to je veľký špatný. A dá sa teda tento fuel kanister. 42. Ja sa pozerám, kde je brokolica. Šiel hen tam. Night approaching. To nevadí. Potrebujem zabiť nejakého vlka. Potrebujem ešte expandovať územie. Flashlight. A to my nepotrebujeme, samozrejme. No, tak ho budem musieť končiť. Ale nevadí. Počkaj. Ja mu idem napísať. Pri báze. Mám pre teba. A ja ho mám! Aj ja ho mám. Aj mám. Neviem, to sice bolo také dobré, ale... Kde sme? Yes, rýchlo. Otvor. A ja ho mám. Tu bude podľa mňa giant sack. Kamo, zabij ho! Cipak. To je good sack. To je ryb. Ideme na bejsku. Si to zoberieme. Poď, ideme. Som tam vôbec nečakal. Kamo, ale poď už. Budem muset koncit. No čo si? Dobre, takže tam budem muset koncit. Super. No a ten Kraken kit, kde je? Vedej 6. Uí. Nice, paráda.
Bude nájazd. Bude nájazd. Napísať. Bude nájazd. Bude nájazd. Bude nájazd. Kámo, nie. Bude nájazd. Brániť. Kámo, už ale chod niekam. Jasné. Kámo, zlikol som. Koniec. Takže pre dnešný video bude zatiaľ všetko. Čau.